Čo chceme pre naše deti? Aby mali budúcnosť tu, doma. Aby nemuseli za prácou odchádzať preč. Aby vedeli, že škola ich naučí to, čo budú v živote potrebovať. To je záväzok, ktorý sme zobrali vážne. Pozrite sa, ako náš kraj rastie. 54 stredných škôl, 2 školské zariadenia, 22 000 žiakov, 3500 učiteľov a ďalšie stovky zamestnancov. Za každým týmto číslom stojí konkrétny človek, na ktorom nám záleží. Takmer každé druhé euro z nášho rozpočtu smeruje do vzdelávania. Do modernizácie škôl sme za 8 rokov investovali rekordných vyše 100 miliónov eur a ďalšie projekty za vyše 80 miliónov eur sú práve v realizácii. Moderné učebne, zrekonštruované internáty, nové športoviská. Najväčšie investície prebiehajú práve v Košiciach, kde máme najviac stredných škôl. Rekonštrukcie historických budov Gymnázia Šrobárova, priemysloviek strojníckej či stavebnej a geodetickej menia tvár mesta k lepšiemu. Nenecháme tie budovy schátrať, ale meníme ich na moderné školy. A pritom nezabúdame ani na zvyšok kraja. Veľké investície prúdia aj do škôl na Zemplíne, Spiši či Gemery. Oblasť školstva a vzdelávania v Košickom samosprávnom kraji zaznamenala obrovský progres. Investovali sme nielen do infraštruktúry a do modernizácie škôl a školských zariadení, ale investovali sme aj do kvality vzdelávania. Podarilo sa nám vybudovať úplne prvú zelenú školu v Košickom kraji na Strednej priemyselnej škole technickej v Spišskej Novej Vsi, kde sme inštalovali retenčné nádrže, vybudovali sme vodozádržné opatrenia, zelenú fasádu, zelenú strechu a aj žiakom sme tak ukázali, ako podporovať biodiverzitu. Zároveň sme patrične hrdí na to, že Gymnázium Pavla Jozefa Šafárika v Rožňave dostalo konečne po dlhých rokoch nájmu svoju vlastnú budovu, ktorú Košický kraj odkúpil od bývalého vlastníka. Zároveň sa nám podarilo investovať aj do historických, do pamiatkových budov, na ktoré sme veľmi ťažko získavali eurofondy a preto Košický kraj z vlastných finančných prostriedkov zrekonštruoval niekoľko pamiatkových budov, okrem iného Gymnázium na Šrobárovej ulici v Košiciach alebo Strednú priemyselnú školu stavebnú a geodetickú, Strednú priemyselnú školu strojnícku v Košiciach. Ale podarilo sa nám zainvestovať aj do školských budov v okrese Michalovce, kde priamo v meste Michalovce sme zrekonštruovali Gymnázium Ľudovita Štúra. Takisto sme znížili energetickú náročnosť Strednej odbornej školy technickej v Michalovciach. V duálnom vzdelávaní máme 25 krát viac študentov ako pred rokmi a spolupráca beží s viac ako 210 zamestnávateľmi. Žiaci sa učia priamo vo firmách a prácu majú ešte pred maturitou. Firmy zase získavajú kvalifikovaných ľudí, ktorých sami vychovali. Aj vďaka tomu nezamestnanosť našich absolventov klesla, kým v roku 2018 bola na úrovni 8,5%, aktuálne je na úrovni 6,5%. Pričom podiel študentov z marginalizovaných rómskych komunít nám za toto isté obdobie narástol až trojnásobne. Podarilo sa nám zoptimalizovať sieť škôl, takže zo 63 stredných škôl sme vytvorili 54 stredných škôl, ktoré sú naozaj silné, s vysokým počtom žiakov a ušetrené finančné prostriedky mzdových nákladov a prevádzkových nákladov týchto zaniknutých škôl môžeme investovať ďalej do rozvoja súčasných silných existujúcich stredných škôl. Investícia do vzdelania je jedinou, ktorá sa nám vráti, pretože mladí ľudia sú naša budúcnosť. Som hrdý na to, ako naše školy rastú. Nie preto, aby sme mali pekné čísla v tabuľkách, ale preto, aby naši žiaci mali šancu na dobrý život tu, doma, na východe.